Aj pán Filip z Bratislavy nám poslal otázku v rámci zapojenia sa do výzvy číslo 4 pre obnovu rodinných domov a pýta sa, kedy predkladá faktúry a doklady o kúpe materiálu. Faktúry ani iné dokumenty, doklady o nákupe materiálu žiadateľ neprikladá k žiadosti o platbu. Tieto dokumenty si len uchováva a v prípade kontroly na mieste ich predkladá kontrolórom Slovenskej agentúry životného prostredia. Čiže nie je potrebné tieto doklady ani k žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov predložiť a takisto nie je potrebné ich predkladať ani k žiadosti o platbu, ale je potrebné ich uchovať z dôvodu následnej kontroly. Áno, presne tak. Ďakujem za odpoveď.